Počúvajte, československý región prišiel už pred viac ako 50 rokmi na niečo, o čom celý svet doteraz nepočul. Ide o prípravok, ktorý u nás traduje už 10 ročia a je v našej spoločnosti ukotvený tak silno, že aj keď nemá za sebou žiadne vedecké dôkazy o účinnosti, tak ho odporúčajú lekári, farmaceuti, sestričky, babičky, mamičky, ale aj susedy. Prišli sme na niečo, čo existuje len medzi nebom a zemou. Na mieste, kde medicína založená na dôkazoch nemá absolútne žiadne opodstatnenie. Na tento prípravok je jednoducho samotný vedecký dôkaz. Prikrátky. Kalciový sirup. Ľudia ho užívajú pri všetkých sezónnych ochoreniach. Pri škrapkaní v krku, pri zachrypnutí, strate hlasu, kašli, pri vlhkom, suchom, to je jedno, pri bolestiach hrdla a pri čo ja viem čom ešte všetkom. Počkajte, čo to počujem? Ale zaberá, užívam to už od malička. Nič lepšie na tomto svete neexistuje. Vďaka nemu som nemusela užívať antibiotika. Dobre, tak ako to naozaj je? Takto. Sirup bez akýkoľvek účinnej látky je super placebo. Je hustý a vyvoláva nám v ústach a v hrdle pocit zvlhčenia a teda máme pocit, že nás to vylieči. Avšak nemáme štúdie o tom, že by to naozaj fungovalo. Čo je ale najväčší fun fact, tak v zahraničí kalciový sirup prakticky neexistuje. A čo tam tí ľudia? Majú sa horšie? Stratili hlas už navždy, pretože nemajú možnosť sa liečiť takouto úžasnou inovatívnou liečbou, akou je kalciový sirup? Prečo sa teda tak hojne používa? Lebo je to veľmi tvrdo zasadená vec tzv. Zvykovej medicíny. Tento pojem som si nevymyslela ja. Niekde som ho videla a páčil sa mi, pretože vo zvykovej medicíne je Slovensko fakt super. Odporúča sa to u nás už celú večnosť a niektorým ľuďom to funguje, preto v tom ideme pokračovať. Samozrejme, že to neublíži a keď vám to zaberá, tak v tom pokračujte. Len mi príde fér vám povedať, že to možno nie je práve to, čo od toho očakávate.